Svojich ojebávaš. Hambačo. Nachádzame sa v roku 2004 a slovenský hip-hop ešte úplne nemá definované hranice. Ale človek pod pseudonymom Čistichov si povedal, vedia ich stanovím. Neodchádzaj a zostaň so mnou a dozvieš sa, ako to napokon dopadlo. Ale najprv typická YouTubeová masáž. Daj mi odber tu aj na Instagrame. Hod like na toto video, prezdielaj moje shorty, reelska a do komentára mi napíš tvoj obľúbený track z albumu Neprodukt. Týmto podporíš Čistého, ale zároveň aj mňa, pretože on doručil kvalitný album a ja do tohto projektu vkladám enormné úsilie, hodiny lovenia po zabudnutých weboch a veľkú snahu o to, aby som tebe doručil 10 minút hodnotného obsahu. Takže priatelia, usaďte sa. Toto je príbeh albumu, ktorý nebol produkt. Stojí za ním čistý chov a čo i len jediný skip znamená, že sa k tebe nedostanú informácie, o ktorých ani len nemáš poňatia. Čo je ty jebol? Čo je ty sedláčik? Pozri, jak vyzeráš ty jebol. Čo, jak vyzeráš ty kokot? Si bílý jak kefír. Máš hrdzavé fúzy, si kokot, sumec. Ty čo máš ako retázku? Áno, retázku. Táto retázka stála vás jak tvoja obývačka. Superstar ešte neexistuje. Paneláči susedia nevymývajú mozog ľuďom každý večer. Naši hokejisti končia štvrtý na majstrovstvách sveta. A Dano, alias Čistichov, práve vydáva svoj prvý solový album. Neprodukt. Prepínam telku a na musicboxe sa zjaví slisky týpek číhajúci po mladej babe. A zrazu... Tvrdý rapový diss od nejakého čistého chovu. WTF? To bolo intro na úvod. Keď som pátral po informáciách, kto to nahrával, aké mikrofóny sa použili a tak ďalej, znova som narazil na meno Jazzy. Áno, ten istý Jazzy, čo nahrával s Anisom pre Kontrafakt vokály na albume Éra. Mimochodom, touto cestou sa Anisovi ospravedlňujem, že som mu v minulom videu pridal 10 rokov. Čoro bol spolužiak s Egom a ja zadrem, že mal 27. Ja keby čávo do 30-ky chodil na strednú školu. Môže za to Wikipédia. Neverte jej. OK. Rap dnes. Zoberieš beat z netu za 25 €. Natočíš pár reels, hodíš to na socky a z noci na ráno si hviezda. Ale ako to bolo v roku 2004? Však vtedy len chalani došli do štúdia a hádzali po nich peniaze, nie? Kamaráde. Názov stavby mal vonku 2 projekty. Kontrafakt Detto. Myslíš si, že tie úspechy niečo znamenali pre komerčný prúd music industry? Ani náhodou. Mám informácie. Špioníro Golubíno. Že sa na nich pozerali extrémne zhora. Báli sa. Nechceli si dopustiť ich úspech. A triasli sa, lebo videli, že hip-hop v zahraničí valcuje všetko. A aká to pritom bola chyba? Nepodpísať v tej dobe napríklad taký kontrafakt na 5 albumov, ako sa to robí dnes v Amerike. Mašina na penáze, ty debil. Creative Music House má na svojich stránkach slogan: od prvého dema po platinový album robíme každý krok s tebou. Majú na konte Smatanovú, Prednú, projekty ako Superstar, Tvoj hlas nepovedomé, Charčov. Ale ak si myslíš, že vtedy títo chalani len prišli do štúdia a niekto im rovno hodil pod nohy červený koberec, si na veľkom omyle. Dnes tu máš Marka Póla, ktorý ti poradí všetko, od mikrofónu až po mix. Ale vtedy rap bol okrajová záležitosť. Do štúdia chodili reperi v noci, pod záštitou kamaráta Jazzyho. Nie preto, že by boli leniví makať cez deň, ale preto, že cez deň na nich nebol čas. Žiadne máš talent, my z teba spravíme hviezdu. Skôr nacvič si bars a možno si ťa niekto všimne. Mám informácie, že napríklad KF tam vtedy chodili tak pripravení, že nahrávali 3-minútové songy na jeden dých. Žiadne, že sadnem si a napíšem niečo v štúdiu. Texty nadrvené, jak keby sa išlo na koncert, vyskilované. Presne vedeli, čo a ako idú nahrať. Ale späť k téme. Pre tých, čo sa narodili po roku 2000 a meno Čistý chov im nič nehovorí. Je to jeden zo zakladajúcich členov formácie Názov stavby. Nie je v mojej kompetencii hodnotiť niekoho hudbu, ale ako fanúšik poviem rovno.
Čistichov a Slipo boli za mňa najperspektívnejší z NS. A práve Čistichov, o čom svedčí aj jeho diskografia, bol najproduktívnejší člen. V jednom rozhovore spomína, že s Danom robili ghostwriting pre ostatných členov na prvom názve stavby. A k rozpadu NS vám poviem citáciu zo songu Posledný Doberman. 90% koncertov padlo na moju hlavu. Keď 6 psov šteká na seba, ťažko hájiť stranu. Bol som jediný, ktorý vypočul si každú. Tento fakt a rozdiely veštili v sebe vraždu. Myslel som, že bude spôsob, akým sa to odstráni. No časom ľudia menia sa. Ja ich už nechcem ochrániť. Končí epos, dovarieva sa psí guláš v kuchyni. Takto sa späť rozdeľuje názov na dve skupiny. Ja tam cítim frustráciu lídra, ktorý zrejme ani nechcel byť lídrom. Len ho do tej pozície dotlačili okolnosti. Príde mi to, že bol medzi mlynskými kolesami. Tvoja kariéra závisí od tvojich kamarátov. A tým sa zrovna moc nechce. To je frustrujúce. Poznáš to? Dnes tu máme súťaže ako v rap, ale vtedy tu bol Art Attack Freestyle Battle. O dosť surovejšia súťaž. 2 MCs, pódium, crowd a minútová prestrelka. Počnúť s mámkou, končiac s čajkou. Niekedy aj na zadanú tému, čo absolútne eliminovalo predpripravené texty. Ak si videl 8 mílu, vieš presne, čo myslím. A hádaj, kto vyhral hneď prvý ročník v roku 2004? Čistichov. Pretože dneska neostaneme pri starej škole, pretože dneska sa musíme dávať puška dole, pretože my dnes musíme tu dávať rymy na seba, pretože máš telku vyjebanú bikinu od roba a nebudem ti hovoriť, že aká škoda, pretože má 7 rokov, dobre sa tej bombe odá. Bude teraz nasledovať nejaká tvoja fráza, lebo tu budeš rád na mňa iba tak papaka. A len tak, aby reč nestála. Práve táto súťaž napríklad vytvorila Strapa. Dobre, ale k samotnému albumu a k ikonickým významom jednotlivých songov. Predtým, než existovalo heslo 420, sme v našej partii hovorili: nehľadaj, aký to má pre mňa význam, nevieš, čo asi na to mám tak rád. Takže chill, decka, neobjavili ste Jamajku. OK, teraz prichádza legendárny moment, ktorý sa už zrejme nikdy, ale že nikdy nezopakuje. Nezabúdaj na to, odkiaľ si. Kardinál Mora Čistý. Uvedomuješ si, čo som práve povedal? Alebo inak sa opýtam. Vieš ty vôbec, kto bol kardinál? Ubezpečujem, že nechcem siať nenávisť ani rozduchávať plamene, ktoré verím, že sú už dávno uhasené. Ale kardinál Korec je tebe dobre známy Otis, kamaráde. Miky Mora si neskôr v klipe dal na seba neprestrelnú vestu a rečnícky pult pred zrkadlový háj v Petržalke a zadelil taký diktát, že pre nás mal v tej dobe status rapového primátora. Medzi Otisom a Mikym vznikol beef. Pamätníci, dajte do komentára prečo, lebo ja to dodnes neviem. Máte v komentároch silné reči, ale nikto z vás neuvedie veci na správnu mieru. Tak sa teraz môžete činiť. Ale jedno je jasné, že to vyvrcholilo do zrejme prvého oficiálneho disu na slovenskej rapovej scéne. A títo dvaja už nikdy spolu nič nenahrajú. Pre mňa to bol extrémne silný moment, ktorý pulzoval po dobu jednej generácie. Jeden deň sú chalani spolu na songu a na druhý deň rozdelia Slovensko na tým H1.6 versus Miky Mora. Bolo úplne normálne, keď si nekomunikoval s niekým, o kom si vedel, že podporuje iný tábor než ty. A teraz píkoška. Ale dúfam, že ani Čistý, ani Tina mi to nebudú mať za zlé, že to spomeniem. Ale v tej dobe tvorili pár. Extrémne sme ich zbožňovali. Bolo to duo, ktoré si mal na plagáte nad postelou ako vzor. Keď o niekoľko rokov neskôr Tina prezdielala klip, v ktorom som mal svoju slohu. Cítil som sa, jak keď nachytáš staršiu sestru, ako ťa potajomky chváli pred jej kamoškami. A k samotnému albumu nedá mi nevysloviť jednu myšlienku. Z pohľadu čistého rapu je technicky. Možno niekedy až príliš. Nie, že by to bolo na škodu, ale pravda je, že na ľudí častokrát platí jednoduchší text. Čím jednoduchší, tým rýchlejšie sa vrie do pamäti. No táto výhrada nie je na mieste z mojej strany, nakoľko samotný album nesie názov Neprodukt a tým pádom toto ide úplne bokom. Keď sa pozrieš na čistého Spotify, najstreamovanejší song Vaša
kde hosťujú Tina, Orion a Dani, je práve z albumu Neprodukt. To, čo predviedla Tina na tom songu, je totálny odlet. Môžeš tam počuť rapovú nálož, ktorú nenapíše 90% dnešných reperov a hneď na to R&B linky, že ti vykrúti bajú zo 90 stupňov. PS. Cením výraz DJ Hajdkoviča v klipe a človeka, ktorý zodpovedal za masky. Píšem tento drbnutý text, pozerám na ten klip a mám z toho dobrú náladu aj po rokoch. Neprodukt. Album, ktorý možno prišiel skôr, než bol svet pripravený. Technicky, miestami prepracovaný, až príliš, ale za to úprimný, súrový a bez kalkulu. Čistýchov sa stiahol. Prečo? Možno dozrel? Možno znechutil. Ale keď prehovorí, vieš, že to má váhu. Keď si zoberieme napríklad človeka, ktorý štartoval v rovnakej dobe, Rytmusa a celý Kontrafakt, sú dôkazom, že hudobný priemysel sa dá stále dôstojne točiť. Rap je síce hudba mladých, ale mladí potrebujú veľakrát usmerniť na to, aby vošli práve do správnych dverí. Verím, že si ten album pamätáš, preto napíš do komentára svoj obľúbený track. Ak nie, ak si práve z mladšej generácie, pusti si ho teraz a zistíš, prečo o ňom aj po tých rokoch Marco Polo hovorí. Daj odber, like a share, lebo tak ako Čistýchov doručil kvalitný album, ja do týchto videí vkladám hodiny rešpektu, researchu a snahu zachytiť dobu, ktorá už nehrá v playlistoch, ale tie playlisty sú postavené na nej. A pre mojich hejterov štandardná rubrika. Pustite si song Hanba ti. A možno aj 3-krát. Toto bol príbeh albumu, ktorý nebol produkt. Toto bol Čistýchov, toto bol rap. A ja som Marco Polo. Diga teraz škúlim. Dobre som ťa zapálil, more.